ktorý môže veľa napovedať. Roddick, vidíte sami, 100% bilancia. Jednu šancu využil v druhom sete. A takisto to bolo za stavu 3-3. No, tak toto bolo naozaj z dielne odvážnych úderov. Ale loptička to bola perfektne trafená na... Nádherný volej. A máme tu zhodu. No tam hralo trošku s Federerom aj šťastie po odraze loptičky od pásky. Bola tam základná čiara. Thank you. No a Federer navyše teraz má výhodu. Federer prežil nepríjemný moment s odretými ušami. No, klobúk dole pred Rogerom Federerom, ktorý sa dokázal dostať z nepríjemnej defenzívy. Už sa zdalo, že Andy Roddick nebude mať problém ukončiť túto 10. hru, ale Federer sa vrátil do hry a vyšperkoval ju týmto krásnym a liftovaným forehandom. A máme tu zhodu, predstavte si. Predstavte si, aj páska hra s Rogerom Federerom. Získava prvý matchball. A je to tu hneď prvý matchball. Roger Federer využíva a postupuje zaslúžene do semifinále. Andyho Roddicka zdoláva 2-1 na sety a upravuje vzájomnú bilanciu 17-2.